chcem niečo ukázať, lebo má on víťaz s tým BRICSom, že Brazília je v BRICSe a chcem vám len ukázať, že Brazílčania ani nevedia, čo je BRICS. Nikde som tu nevidel ani ruské vlajky, ani nejakých členských krajín BRICS. Oni nemajú páru, čo je BRICS. Oni milujú Ameriku, doláre a západ, ale ja si otočím kameru a vám to chcem ukázať. Počkajte, som teraz na pláži, pozrite sa sem. Tu máte brazílskú vlajku, portugalskú vlajku, Chile vlajku, taliansku vlajku a tamto máte americkú vlajku. Americké vlajky sú všade. Teraz to strihnem, vidíte tie vlajky. Žiadna ruská alebo čínska vlajka absolútne tu nie je. Chcem ísť tam tým vlajkám, tam dozadu. No však pôjdem. Takto je to po celej Brazílii, lebo ja nie som na jednom mieste. Ja si chodím tade, doslova. A pozrite sa ďalej, aké sú tu vlajky, hej. Zase je tam brazílska vlajka. A tam ďalej, chcel som vám ukázať, v členskej krajine BRICS, ako vy to nazývate, môj názor je taký, lebo som sa o tým presvedčil, že ľudia nemajú páru, čo je BRICS, LGBT vlajka, vidíte. Na každej pláži v Brazílii všade sú tie vlajky, inak to nie je len LGBT vlajka, lebo veľa Slovákov ani nevie, že tam je modrá farba a tá farba značí, že je pre hetero. Takže tu máte to vaše vysnené ruské BRICS, či ako vy to nazývate. Každý prdí na vaše BRICS. Točím, dúfam, že sa zbudí diskusia na mojom profile, ale toto sú fakty. Či sa to niekoho páči, alebo nie. Pozdravujem vás, Juraj.